Kde to ideme zase? Ideme do miesta, ktoré sa ti bude veľmi páčiť. Nechaj ma hádať. Kaderníctvo, alebo HM, alebo Sensei, alebo niečo také? Nie tentokrát. Prečo ten zamračený výraz? Je doslova 7-8 ráno. Nemôže to počkať? Shut your mouth, I'ma shut it for you, punk! Už sme tam. Čestný a zábavný denný tábor previli. A pamätaj, správaj sa dobre. Dobrý deň. Vítajte v úžasnom a zábavnom dennom tábore previli. Prišli ste sa zaregistrovať? Alebo ste prišli na prehliadku? Áno, presne. Zaregistrovať sa? Prehliadka? Tábor? Zo všetkých miest som toto nečakala, wow. Naša dcéra vyzerá trochu nervózne. Nie je v poriadku? Áno, jasné. To len, viete, to je prvý deň, ešte nikdy tu nebola. Je toto tábor? Viete čo? Ukážem vám toto. Áno, prekvapenie. Chcem ťa dať na denný tábor. To mala pravdu. Áno. A teraz je na tvojom rade, aby si sa ty rozhodla, či tam pôjdeš alebo nie.